Volám sa Karol a idem na rally Slovensko, Rumunsko, Transkarpatia. Idem na aute Jeep Wrangler Sahara 2.8 diesel turbo. Volám sa Soňa a už sa veľmi teším na to zasnežené zľadovateľné prostredie. Som Maťo, člen Koderama tímu. Máme Toyota Land Cruiser. A vonka strašne sneží. Napadlo asi meter snehu, nemal byť žiaden. Takže táto akcia bude zaujímavá. Uvidíme, že či prejdeme vôbec niečo. Takže čaute, moje meno je Daniel Bekej a som člen Koderama Offroad tímu. A toto sú naše vozidla. Situácia je divoká. Zapadávajú aj odhraňače. What's there to hold in the light of this moon? My mind keeps searching, but my heart decides. Thoughts can be cruel, they're not mine to own. The space unravels when you let go. What's yours it in mind, that energy goes today. The feather in the fire will blow it home. Je to pohode, prehrnuté. Prehrnuté, hej. Izičko. Izičko zatiaľ, 50-60. A večer sa kúpeme vo Veľnesiku, hej, v Poľsku, zakopané. Uvidíme, k tomu dojdeme, alebo máme nezávislé kúrenie. A budeme spať niekde, zapadnutí. Budeme sa túliť. Skrátka, do Koviatnej, prvý offroadový úsek. Už jedeme dole kopcom, tak tam nezapadneme ďalej. Takže máme prvú serióznu akciu. Prvé vozidlo Toyota Land Cruiser zapadla. A snažili sme sa ju vyťahnuť Wranglerom. Ale my si vyšla nefunguje navíjak, to teraz máte ho rozoberá. Vyťahujeme lano. A plán je, že spojíme tie dve lana dokopy. A je zároveň tu je tam, kde je cesta. Lebo sme netrafili, je tu zapútené na kompletku. Hej, máte mať nejaký strategický plán. Jeepa sme už odkopali od snehu. Takže mohol by cúvať. Pokračuje, Matej a Karol išli sa pokúsiť prichytiť lano o nejaký strom, nejakú liesku a navinúť sa smerom hore, aby sme sa dostali asi na nejakú cestu, ale zároveň prišli ďalšie posadky, ktoré by nám mohli pomôcť, takže počkáme. Lano je upevnené o nejaké liesky a Matej snaží sa. Cesta Komiatná Žaškov je celodenný program. Už sme takmer v zakopanom. Sneží, ale tu sú prehnuté cesty, takže už no problém. A potom sme išli do Komiatnej, z Komiatnej sme chceli ísť krátkou cez Lúky, nakoniec sme aj išli vlastne. Ale chvíľu sme sa tam trápili, zakopali,
zasypali. Zistili sme, že mi nejde navíjak, takže sme museli čakať, kým prišli nejaké iné autá. Tie nás potom vytiahli. Potom ich Matej nahovoril, že predsa to prejdeme, tak sa chvíľu ešte tam lopatovali, potom nahodili sme reťaze a potom sme to prešli. A potom sme pokračovali po ceste a toto povedano. Tak sme pokračovali a nakoniec sme prišli do Zakopaného a povedal by som, že to je asi za mňa taký najväčší highlight, že veľmi pekná dedinka, som tu prvýkrát, strašne veľa snehu a ideme na nejaký shopping. It's not my first choice, but it's what you like. And I always choose the music. Sitting here. Karol si točí, že má zamknutý Wrangler. Troška sneží. Presúvame sa do Rumunska. Poďme cez Osturňu a potom sme Košice, ideme opraviť na Wrangleri navíjak. Topánka spadla. A už by malo byť krajšie počasie, tak možno nejaké zábery z drona. Jo. Dneska budeme dronovať a včera sme boli v Savničke pod aktory, tak sme teraz taký pekný, uvoľnený, vysanovaný a tešíme sa, ak to bude pokračovať. We don't need to speak in the glow of the lights on the tree. Sme na Osturni, stále sneží. A už ideme smer Rumunsko. Skrátka smer Levočská dolina. Pred nami je niekde zapadnutá X5-ka. Zatiaľ je to v pohode, ideme dole kopcom, není to prehrnuté. Je tu asi... Koľko? 20-30 cm? Tam sú nejaké... Stoj! Mária! Nie! To prčíc! To letí tam! Takže práve... Sme nabrali auta, Karol neobrzil. Nabral nám jeepakov. Toto je ty, ale... Ja si myslím, že som to prešiel, keď sa mi uhol. Ale neviem, no. Čo sa bude povedať? Zájem sa, musel by nás obísť, ale nie, to nie je to tak, neviem. Ja si nahodím reťaz a skúsim ich povedať. No, po dlhom asfaltovom presune sme v Rumunsku, ale je tu dosť veľká kolóna. Úspešne sme prišli do Rumunska, mali sme malú kolíziu, Wrangler ťukol do Toyoty, lebo sa šmykol dole kopcom. Išli sme vlastne jeden offroadový úsek. Tam sme v podstate nemali žiadne problémy, ale bol to dosť dlhý transfer do Rumunska. Po hodinovej čakačke na rumunských hraniciach sme v Baia Mare. A zajtra vlastne začína hlavný program Rumunska Transkarpatia. I wait for this day every year. Takes forever to come, then it disappears.